Recording, bro. Takže dneska se zareagujeme na silného ducha u fanouška doma, nějaký záhadný tvor na Slovensku a další. Takže je tady 7 strašidelných videí, takže jdeme rovnou na to. Ahojte dámy a páni a vitajte pri ďalšom videu, v ktorom nebude núdza o strašidelné momenty. Videu lidi budú žrát, v dnešnom takže dieli sa pozrieme aj na niekoľko záznamov, omlouvám sa, jestli budu maskat. ktoré ste natočili vy diváci a poslali na môj Instagram, na ktorom ma môžete sledovať. Nezabudnite môj kanál odoberať a poďme sa už spoločne báť. Jdem na to. Na cestě domů, OK. 6. augusta minulého roku o 4:40 ráno užívateľka RJ spolu s jej sestrou boli na ceste domov v kanadskej provincii Alberta, keď z ničoho nič v diaľke spozorovali niekoho, ako kráča po krajnici. Keďže nemohli uveriť vlastným očiam, otočili sa o 180 stupňov a záhadnú osobu si ešte raz nahrali. Co to je? I want to know why she's so fancy. I think I see her. Do you actually? Unless that's just a light post, but it looks like something white over there. Oh yeah. Kámo. Už jenom, že jedou po tady ty silnici, kámo, tak to vůbec. No, you guys, we're getting haunted as fuck. Did they stop? No. She turned. Or wait, did she? Kámo, co to bylo? She's walking yet. Pojď se. Hej, tak přísám. Tohle by mi šlo do cesty, šlápl bych na plyn a srazil bych to. Ženská postava nemala na sebe žiadne reflexné prvky a mala na sebe oblečené Co to dobové je? biele šaty, čo jej dodáva dojem, že ide skôr o ducha, než o reálneho človeka. Je samozrejme možné, že ide o niekoho, Tak kto to byl sa nějaký blázen, že jo, nějaký člověk. tam stratil, no okolnosti ma prikláňajú uveriť, že je za tým niečo nepatrne záhadnejšie. Je to divný, no. Shadowman. Lauren Rose bola sama doma, keď si v zhasnutej obývačke zvedavý. všimla, že sa jej mačka správa ako si divne. Pozerá na jedno miesto, kde ale nikto nie je, čo majiteľku Lauren donútilo, že si to pre istotu natočí na video. Kvalita kvôli nedostatku svetla síce nie je najlepšia, no pozorne sledujte priestor za gaučom. Tak tady kočka... Oh my god, kámo. Tak jde vidět, že tady kočka kouká na něco, ale tady něco prošlo. Nějaký černý stín, co to může být, ale kočka pořád kouká na něco divný. Co to mohlo být? A ta kočka je zaseklá na jednom místě. Kouká tam, jako kdyby tam i robil. Najmä po zosvetlení môžeme vidieť, že tmavý tieň prejde za gaučom a Lauren vystrašene vypne video, takže čo sa dialo ďalej sa dozvedáme To prostě tohleto by se mi stalo baráku, tak by se odstěhoval, nebo prostě šel bych bydlet jinam, jo. Že tohle, jako, nevím prostě, nemohl bych tam žít. iba z jej výpovede. V komentári spomína, že sa takmer pokakala od strachu a v ten večer doma radšej nespala. A čo by ste robili vy? Udělala dobře, jako. Tammy Jackson má na svojom YouTube účte iba jediné video, ktoré má zachytávať ducha na bezpečnostnej domácej kamere od značky Ring. OK. Tieto kamery sa Je to 2019. Tak jako tohleto ještě nebylo AI v té době, takže uvidíme, no. posledné obdobie, a to najmä vďaka A celkově tady to video, tady to má tak internetu před 4 stali rokama veľmi to natočil. populárne, pretože sme vďaka nim mohli vidieť rôzne záhadné, strašidelné či bizarné veci, ktoré sa bleskovo šírili po internete. Video bolo zaznamenané v roku 2019, keď na jeho pozemku kamera zachytila pohyb a automaticky spustila nahrávanie a poslalo upozornenie Tamimu. Ten však pred domom nikoho nevidel a tak si spätne pozrel nahrávku, na ktorej uvidel toto. Kamo, co to je? WTF? Opět divný. A tam začalo jako svítit. Akýsi nejasný tvar bielej farby sa zjaví na zábere a po niekoľkých sekundách opäť zmizne počas toho, ako sa pohybuje smerom k lesu. Ale proč sám rozsvítil to světlo u toho garáže, tak kdyby tam někdo byl?
Niekedy sa stane, že podobný úkaz zapríčiní pavúk alebo podobný hmyz, ktorý je tak blízko pri objektíve, že ho nejde zaostriť a vyzerá podobne ako takáto šmuha. V tomto prípade však vidíme, že čokoľvek to bolo, tak na to To je jako, tohle pavouk, to mi nedává úplně smysl za prvý. zareagoval svetelný senzor, ktorý zasvietil žiarovku na garáži. Čo si teda myslíte, že by to mohlo Tak, ale já jsem, no právě, ono se normálně, ta garáž rozsvítila. byť? Zachytila kamera ducha, alebo to viete nejako logicky ozrejmiť? Jako víte co, ono to mohlo být i zvíře. Akorát ta kamera to úplně moc to nerozpoznala. Na lodi. OK, tak jsem zvědavej. Pred niekoľkými rokmi pridal anonymný robotník v prístave veľmi strašidelný príbeh aj s fotodokumentáciou na stránku Imager. V roku 2014 bola stará bojová loď privezená do dokov, kde bolo nariadené jej vyradenie z prevádzky. Predtým, než mala byť rozobraná, poslali pracovníka známeho len menom John, aby vošiel do lode a spravil podrobnú fotodokumentáciu každej miestnosti. Plavidlo nemalo žiadnu elektrinu a tak sa tam pohyboval len za pomoci baterky a každú fotku vyhotovil za pomoci blesku. Stovky záberov následne poslal svojmu nadriadenému, ktorý mu krátko na to zavolal a rozpačito sa ho opýtal, kto je ten muž so sekerou v ruke. Ešte viac Měl sekeru. Bro, Měl sekeru. nevedel, o čom hovoria, tak mu šéf Som poslal dělal. fotografiu, ktorú keď uvidel, i hneď mu prebehol mráz po chrbte. Ani nedivím. Kámo. Tak tady ta fotka. Co to je? Že ten člověk nemá ani obličej snad, nebo jako... Já nevím, nebo to může být někdo... prostě kdo sám ztratil, víte co? Nevím. Jako, já zrovna nevím, proč má ten bodec môžeme sekeru. vidieť postavu, ktorá ostražito zazerá spoza rohu uličky a v ruke drží predmet, ktorý sa podobá na sekeru. Polícia krátko na to prehľadala celú loď, no nikoho na nej nenašli. Jak jako kdyby to byla tahle loď přímo, jako na tom obrázku, tak by se vlastně ani nedivil, kdyby tam ji robil. Väčšou záhadou však je, že do lode je možné vstúpiť iba jedinou cestou, ktorá je však non-stop monitorovaná. Mnohí si teda myslia, že ide o ducha, ktorý na tejto vojnovej lodi prišiel kedysi o život. A čo si myslíte vy? Jako já nevím. Od diváků. OK. Diváčka Adriana mi do správy na Instagrame poslala zaujímavé video, ku ktorému napísala, že táto čierna vec sa už tu chvíľu hýbe Takže černá věc se už hýbá, dokážem se to a ja si nedokážem vysvetliť, čo to je. Naživo to vyzerá ako vysoká postava. Video bolo natočené vo Viedni a Adriana ho nahrala, pretože na budove oproti spozorovala nezvyčajný pohyb niečoho, čo rozmermi prevyšovalo akéhokoľvek človeka. Zábery boli značne roztrasené, takže som sa ich snažil čo najlepšie stabilizovať a pevne verím, že na nich aspoň čiastočne uvidíte to, čo autorku v ten deň tak zaujalo. Tak kouká. Co to? Já nic nevidím. Tam nic nevidím. Ne, nevidím tam nic. Co to je, ale... Vypadá to divně. Co to je? To nedokážu vysvětlit, co to je, jako. A je bez to divně, vypadá to divně, jako. Tak absolutně nevím, kdo to je, co to je. To jako mě děsí, když to je na Slovensku ještě. No nic. To je na Slovensku tady to video. Takže blízko Česka. Keď som to videl prvýkrát, tak môj prvotný odhad bol, že je to nejaký čierny dym, ktorý vychádza z komína, no ako môžete vidieť, vôbec sa to ako bežný dym nerozplýva. Ak trocha použijeme fantáziu, tak to miesto by vyzerá ako akási čudesná tmavá postava, ktorá sa ladne hýbe po streche budovy. Výškou to môže mať aj cez 4 metre, takže človek to zrejme nebude. Čo si teda myslíte, že po tej streche v strede Viedni prechádzalo? Vaše názory mi napíšte pod video. To divný, no.
Jen co Divák si o toho Jakub myslet. bol aj spolu s kamarátom na večernej lyžovačke v stredisku Drozdovo, čo je kúsok od Novej Bane. Počas toho, ako sa vyťahovali na svah pomocou vleku, sa na jeden moment kotva zasekla a na nejaký čas ostali stáť. Keďže mali dobrú náladu a do toho im tam hrala hudba, ktorú som ale kvôli copyrightu musel odstrániť, Jakub sa začal zabávať a kamarát ho pritom natáčal. Keď si však video doma spätne pozrie, Video zo svahu na večernom lyžování. Trochu mi poběhal mráz. Po chrbě. To je zase na prebehol mu Slovensku. po chrbte mráz, čo mi aj napísal do správy. Co to je tady? Kamo. Co to? Tady? Tam něco svítí. Co to je? No, taky jsem to viděl z začátku. WTF? To je divný. A tak, Za ním medzi stromami na neho niečo upútane číhalo a To je vidieť môžeme zvířa. veľké svietiace oči, ktoré z neho nespustili je zvířa. pozornosť. Jakub odmieta, že ide o nejaké bežné zviera, keďže podľa neho to muselo byť niečo o mnoho já si myslím, väčšie. že to je zvíře. Sledovalo ho teda z lesa niečo tajomné, alebo ide predsa len o nejakého živočícha, Ja si myslím, poprípade je že to jo. len optická ilúzia. Budem veľmi Bez rád, ak zvířa. svoje postrehy napíšete do Jako na zvíře je to komentárov. velký, no. No tak, nevím. Tretie video od vás mi taktiež prišlo na Instagram a divák s nikom Mark mi napísal, že už niekoľko dní u neho počuje hlasy a kroky a pohybujú sa tam veci. Zase na Slovensku, Musím kámo. povedať, že už viacerí ste mi podobné skúsenosti Zase na opísali, Slovensku. no toto je prvýkrát, čo som to mohol vidieť aj vo forme videodôkazu. Keď jeden večer pozeral na televíziu v obývačke, opäť sa začali hýbať rôzne predmety. Tak to je I hneď konec. vytiahol telefón a začal nahrávať video odkaz pre jeho kamaráta, ktorému deň predtým všetko vyrozprával. Netrvá dlho a paranormálna prítomnosť dáva o sebe opäť vedieť. Z tohto poriadne mrazí. Tak ukáž, pojď do mě. Koľko zase sa mi tu hýbu veci, všetko. O tomto som ti včera rozprával, keď si bol u nás. Keby si tu Kuka. ostal včera dlhšie. To si děláš prdelka. Kaj, tak tohle, ne. Kámo, Ty Toto už není normálne, už vôbec, ty kokos. tak to ne. To je. Toto nie. Ani rozsvítil. To už nie toto. Tej Mi domluvil. časajtelka vykopal, že tu je ovládač. Tam nikto není. Po pár sekundách nahrávky sa zo stola a z poličky zhadzujú predmety samé od seba a nakoniec To jsem si nevšim. sa sama vypne aj telka, čo Marka značne vyvedie z miery. Do správy mi ešte napísal, že momentálne v tom byte nebýva, pretože je to podľa jeho slov masakér, no keď sa mu ešte niečo Udělal dobře. podarí natočiť, určite mi to znova pošle. Bude určite Ani zvedavý by se tam nevracel. na vaše rady, ako sa toho zbaviť, takže komentáre pod videom môžete smerovať priamo na neho. Crazy. Koupelna Tento obsazená. užívateľ počul neznáme zvuky, ktoré vychádzali z kúpeľne, no nikto v tom čase v nej nemal byť. Na jeden moment sa mu zazdalo, že tam niečo uvidel, na čo sa opýtal svojho syna, či to taktiež spozoroval. No, Ten mu to potvrdil a tak sa postavil z postele a išiel to tam skontrolovať. I keep hearing sounds Luka. in my bathroom. I don't know what it is. Haven't whistled, haven't messed with this thing. Holy co crap. to No bylo? freaking way. Did you see that? Jenom Did you see šel? That's it. Okay. Tak jako, Say I'm cutting, so I'm gonna go nice and slow here. tak jako tohleto. In there. There's no way somebody slipped out right there. My back's against the wall. There's nothing in the closet. No feet, no nothing. Jako, nevím no. To nemůže být fake, a ne, jako já nevím. Já nevím, co tam mám jako myslet. Ale, jako, nevím no. Je to prostě divný. Ale jako, kdyby to bylo fakt reálný, Holy crap. to je, no tak jako tak. Kdyby se mi tohle dělo, to bych ten byt prodal a koupil bych si novej. Not tonight. Tak Po hej, vyjasnení záberu môžeme vidieť, že v kúpeľni prechádza tenistá postava, no keď zasvietí svetlo a ide konec. to tam pozrieť, nikoho v nej už nenachádza.
Keď sa na konci samo svetlo zhasne, na moment ju môžeme opäť spozorovať, no video v tomto momente končí. Ak ste ešte nevideli, vytvoril som samostatné video, v ktorom vysvetľujem, kto sú tieto A to je prostě záhadné úplně tienisté divný, že- postavy a prečo To je sa úplně ľuďom divný čoraz prostě, že viac to, tam vidíš ty stíny a nikdo tam není jako. Jo, tady si viděl Zjavujú. stín a nikdo. Překvapení výrobky. Look at this place. Kámo, Hey, man. no, tak už když vidím ten hřbitov, tak to vypadá What's celkem that? divně. It's like, oh, yeah. What the? To je normální díra v rohu. Do you see that? Almost. Oh! Ty, Na záver som si opäť pripravil menší jumpscare, takže ak sa mi vás podarilo aspoň trocha vyľakať, určite mi dajte vedieť. kamo, co to je prostě? Já když vidím, jako ty prsty jsou divný. Kamo, ne. Vrelo vám co to odporúčam je? autorov tohto videa, ktorí tvoria takýto super obsah na ich TikTok profile Parabros. Ja vám ďakujem za pozornosť. Tak konec to je real nebo fake lidi. No, tak to nevím. Každopádně, tohle bylo, to je všechno od tady toho videa od Skeleta. Bylo to dobrý video, aspoň jsem se u toho najedl lidi. Takže dejte like, koment s no a čus.